Zavraždili ma na školskom záchode a skryli ma pod podlahu. Ahojte, volám sa Dave a toto je môj smutný a zároveň strašidelný príbeh. Pochádzal som z amerického mestečka Tennessee a už od skorého detstva som mal problém so šikanou. Kvôli mojej útlej postave a ustráchanému vzhľadu som bol vždy outsider, takže som bol pre spolužiakov ľahká obeť ich nechutných vtípkov. Nadávky, posmešky a urážanie sa neustále stupňovali a každý deň bol horší a horší. Vyeskalovalo to nakoniec tak, že jedného dňa, keď som bol na školskej toalete, prišli moji spolužiaci a začali ma sotiť. Odbíjali si ma ako loptu, jeden druhému. Samozrejme, bola to pre nich zábava až do momentu, kedy ma jeden z nich sotil príliš silno a ja som skončil na zrkadle pri umývadle. Zrkadlo sa rozbilo a bohužiaľ mi prerazilo tepnu. Okamžite som vykrvácal a z môjho tela odišla duša. V panike spolužiaci nevedeli, čo majú robiť a tak demontovali drevenú podlahu, pod ktorú moje bezvládne telo pochovali. Po pár dňoch po tomto hrozivom čine som sa začal rozkladať a smrad, ktorý vychádzal z chlapčenskej toalety, bol neznesiteľný. Učiteľ preto zavolal políciu, nech miesto prehľadajú. Počas kontroly jeden z policajtov zbadal zvláštne posunutú podlahu a tak podlahu demontoval. To, čo uvidel, ho zarazilo. Pod podlahou uvidel moje bezvládne telo bez známok života. Keď ma policajti vyťahovali, jeden z nich sa pozrel na rozbité zrkadlo a v jeho odraze uvidel moju bledú, nahnevanú tvár, ktorá sa chce pomstiť za to, čo mi spolužiaci urobili. Rozbité zrkadlo síce vymenili, ale môj duch túto miestnosť neopustil. Viacerí žiaci zo školy tvrdili, že moju tvár v zrkadle stále vidia a dodnes z nej majú nočné mory. Volám sa Dave a v škole straším dodnes. Toto je moja pomsta.